Čaute všetci v novom videu, dneska budeme začať nové video, dneska budeme hrať Escape Lava, či jasne Survive Lava for Brainrots. Dneska budeme hrať túto krásnu hru a dneska sa budeme snažiť dostať Celestiala, ktorý sa spawne za chvíľočku. Takže poďme do zbierania lávy, lávy, prečo som povedal lávy? Poďme do zbierania peňazí, sorry, že som to troška... Krásne, peniažky, dobre, to je bohatosť, krásne. Dneska sa budeme snažiť dostať Celestiala. Takže ideme si upgradenúť speed, dajme si to chili. Jubi, teraz akože to 226 speed. Dobre. Raz. A 5 kvantiliónov a 6,3. Nemyslím vážne. No dobre, takže dneska budeme sa snažiť dostať 4, dobre, iba... Dobre. Jedného Celestiala, jubi, Celestial. Takýchto Celestial, tohto potrebujem na reset, ale to už mám. A dneska teraz potrebujeme jeden ešte speed. Nemyslím vážne. Takže dobre. Ideme do zbierania peňazí! Jubi, tak sa teším. Dobre, stačí. Už 1 kvadrilión, a však to sa nikdy nenašetrím, lebo vlastne 9 kvadriliónov. Počkať. Tohto si vyupgradeujem. Ešte raz, dobre. Teraz som chudobný a dáva mi 250 kvadriliónov. Poďme, takže ideme sa popozerať, troška si popozeráme mapu, čo sa to nedalo, next event in 30, ok. Aj chcel som sa zistiť, že čo je toto tu na. Akože čo je toto tu na? Follow event. Akože čo? To čo je, dobre. Poďme, ukážte potom do mašiny. Toto Sahur, Kompartony a Bizonteo. Dobre, takže toto Sahur, Kompartony, či jak sa to volá. To tam rovno šupne, lebo týchto mám 20 asi. Tento, dobre. Do mašinky, poď, no taká krásna, ona je v pohode, ona ti nič nezrobí. Takže teraz čo potrebujeme? Toto Sahur a Bizonte Jupitere. Dobre, ideme. 3, 2, myslíte? Čo je toto Sahur? Viem, že toto je Bizonte, to je Bizonte. To sa spáva Bizonte Jupitere. A toto Sahur. Ja chcem Bizonte Jupitere. Dobre, máme Bizonteho, máme Emerald, aj keď to je jedno. Tohto som tam ešte stále nedal. Dobre. Bež. Šprintuj. To bolo ešte, že... Tieto Mythic, toto sú také moje obľúbené veži. Alebo Celestial, lebo tieto sú také rovné. In Epic Area. Ja som v Legendarke. Och joj, tak budem to načakať 50 rokov. 4 roky neskôr. Din. Bizonte Jupitere. Ojoj, počkaj, Celestial sa spavnuje za chvíľočku. Potrebujem toto Sahur a ešte Bizonte Jupitere. Poď. Nemám čas na túto lavu, no poď už, dobre. Flora, dobre, to nechcem. Ideme, jubi. Wrong Brainrot. To sa premenilo, no dobre, takže toto video nie je súčasťou toho, že idem robiť lucky bloky otvárať, ale môžeme zrobiť video, ako otváram 5-10 lucky blokov. Ale to video, to by som tak dlho trvalo, 20 sekúnd a sa spavnuje Celestial. Poď, Dini. Ak ste si nevšimli, tak tam je nový release Godly, či ak sa to volá nejako tak, hej. Je to dosť taký divný, lebo tam sa skoro, tam fest ťažké sa tam dostať. Lebo to tak, že dobre, no. Jupi, chili. 3, 2. Nie. Jumpineme to secret area, alebo idem rovno, šprintuj. Bizonte, šprintuj. Joj, šunka. Bež, nie. In Mythic area, ja nesem ešte, že mám Mythic. Normál. A čo, akože keď není normál, tak čo? Avokadieny, antilopy, dobre. Láva, akože posunieš sa trošku. Dobre, dneska možno dostaneme jedného Celestiala, možno 2. Toto neznašam, keď sa takto toto sa mi stane. Potom akože mám také, toto je hrozné, keď sa mi to stane. Počkať. Dobre. Ideme. Ešte vám ukážem, ako ja dostanem vlastne... to bude hrozné. Ukážem vám, ako sa dostane vlastne na ten Godly vision, že... Aj nie, ako sa na ňu dostať, ale... No vlastne, ako som sa tam dostal na tú vision, ako to tam vyzerá. Dosť dobrý výhľad, není zlý. Dám 7,5 z 10. Ojoj. Zase hard, či čo je? Áno, hard. Prečo v podstate láva ako hard? Ja milujem tieto na veži Celestial, lebo oni sú také fajné, akurát veľké na jumpovanie. Ako niekedy spadnem, lebo toto to na... To je proste iba secret väža. Vidíte, tu na je Godly. Takže dobrý deň. Jumpnem tu na.
jumpnem tu na, tak nič. Dobre, mám to. Jumpnem tu na. Jumpnem tu na. Jumpnem tu na. A som na tejto veži. Poď, jump. Mám to, dobre. Teraz jumpnem tu na. Poď. Skoro som spadol do hlavy. A toto je krásne, tak idel som na najvyššej veži, najvyššie ako vieš byť. Je to krásne, no iba admin sa to tak dostane ešte vyššie a to je Kills a Steak. Výrobcovia tejto hry, oni to majú admin, oni spíšu do chatu, hoci kedy sa mi zachce. No tak akože na celú zemegulu, niekedy v jednom videu, ak ste pozerali, bol online Steak. A ešte aj Kills, lebo predtým ešte bol ten niekto a event Daniel Bius také. Ukáž, daj ešte dobre nové do shopu. Lucky bloky, server lock, starter pack, speed coil, 1 milión, to je drahé, akože tieto peniaze to ne. To proste príliš drahé. Ak nekupujte si hlavne tých 1 milión za 400 robuxov. To nemá zmysel proste, to vás robí potom chudobný v robuxoch a čo? Kúpim ocko 800 robuxov, také tam a proste, vy kúpite si toto, dvakrát si to kúpite, že chcete a 2 milióny, dvakrát si to kúpite a potom zistíte, že úplne na nič ste to vyminali. Lebo vy môžete dostať, poďte na Secret väžu, aj keď to zahráte túto hru 30 minút a máte toho vlastne proste neminajte tých 400, lebo keď budete hrať túto hru iba 30 minút, hneď máte už aj možno milión, aj biliónak, už radšej si kúpite tento Gravity Coil, to vám Facebook môže, s týmto Gravity Coil, to proste 99 robuxov ako nie je drahé. Ako tento ladder, toto není moc najlepšie, lebo vlastne ako je to iba o 50 robuxov lacnejšie. Akože no, zase Overflow in Common Area, ako ja tam nie som, je to v pohode. Ja s tým nemám žiadny problém. Kedy sa spawnuje ďalší Celestial? Dobre, takže a tento Speed Coil, toto neviem prečo, ale poďte sa, ten Speed Coil sa volá Gravity Coil. Gravity Coil, vidíte? Gravity Coil? Vidíte Gravity Coil a Gravity Coil. Takže v tejto hore sú dve Gravity Coil. Super, krásne. A vlastne v tomto videu dostaneme 2 Celestialov. Nie teraz jedného, ale 2. Dvoch. Pomoc. To som skoro zomrel. Ok, dobre. Stop lava, no nie. Spawnuje sa Celestial, pripravte sa všetci. O 3, 2, 1, bum. Jaké sa to? To ten kompár tóny? Ja toto neznášam, keď sa spawnuje tento tuna. On sa mi v kuse spawnuje. V kuse. Ale poď na Secret Vision. Ok. Laváka Saturnita. Sprintuj, jumpni. Bum, jumpni. Bum, jumpni. Bum. Jupi. A toto bolo krásne video. Ešte, ak ste si, idem si ešte tohto tuna. Ukážte vám tohto tuna druhého. Chili. Aha, nie, som chili. Dobre, toto tuna položím. A ak sa vám páčilo video, tak vidíme sa vo ďalšom videu. Neviem, budeme si hrať druhý časť tohoto Steal From. Jak sa to volá Steal From, nejako máš kradnúť od brejotov proste. A je to dosť divná hra, že máš kradnúť od brejotov. Ale akože je to dobrá hra. Viete, že upgrade čas, ešte posledný upgrade čas tohto videa. A toto bolo krásne videjko. Ideme upgradeovať, za chvíľku bude dávať trilión. Zatiaľ naša baseka tak dokopy možno dáva, lebo každý dáva viac ako 1 trilión, tak baseka možno dávať tak 200 triliónov. Tak akože dobre. Ukáž tu na Cappuccino Assassino. A čo to akože tento Mars, čo? Čo to je? Chili, Job Sahur a Chili a Madundun, aha, mám Job Sahura. Chili a Madundun. Chvíli. Dobre, čili. Beriem tohto čili. Berem. Dobre, a ešte sa nekončí video. Dobre, stopneme to. Ak to bude hotové, tak vidíme sa potom, keď toto fuse bude hotový. Otvoríme Lucky Block a sa končí video. Už len máme 4 minúty a 30 sekúnd. Takže no, krásne, čakáme. Už len 4 minúty a 30 sekúnd. Choďte pozrieť moje video, ktoré sa volá Hrajem Steal From Briones hru, nejako tak sa to nazval som to. Má to 19 minút, ako nie je to zlé video. Sice je v tom celom videu aj Migati to pesnička, aj keď aj v tomto je, lebo keď to robím, akože v tomto je aj Migati to, ok, to ideme len tak.
Neviem, proste som taký aj negatívsta, dobre. Poďme ďalej do videa. Climb, already climbed. Čo teraz akože mám robiť? 3 minúty a 50 sekúnd, čo mám ísť? Carry, aké máme carry? Max. Speed. Tak poďme do upgradeovania. Jopi, môžeme ísť upgradeovať, že? Poďme upgradeovať, tak sa to má 6-7. Možno vlastne 6-7, neviem. Ale však dali to nám vôbec niečo nové? Neviem. Ukáž to tam preč. Kompartované deskalóny. Toľko na tých počkať. Skadiaľ. Jak. My sme to akože čo celý čas skrývali? To som ani nevedel, že ich tu mám. Idem upgradeovať. Dobre. Upgrade čas. Ní. Nech dáva viac ako 1 trilión, lebo to je u nás také pravidielko. Ale 1 trilión. Jupi. Ideme hore schodmi. Dobre, berem. Šprintuj. OK, dobre. Ďalší diskalóny. Budeš dávať 1 trilión. Ní. Dobre, poď. Jupi. Ešte mám niečo vôbec? Bizonty, Jupitery. Čo to nám za také? Toľko job. Aha, tu mám toho Strawberry Jamini. On je dosť dobrý, lebo on je iba z Lucky bloku. Ako dneska dostaneme druhýkrát v pohode, dávam like. Zrobíme, že by tento dával 1 trilión, čo keďže? Vyskúšame? OK. Len nemám dosť peniazí na to by dával. Idem dať, že by dal úplne najviac max. OK. Dobre, není zle 36 triliónov. Troška viacej. No, tak to troška. Ešte koľko do toho fiuzu, či čo to je? Čo? A počkaj, čo to on robil? Čo? Akože. Tu na za mesiacom hneď, akože čo to on robí? Ešte som si všimol niečo druhé. A to je tiež divné. Tento tu načo plače. Ale k tomuto sa vieme aj dostať. Sa mi dá. Ja aspoň, že viem to načapnať. No. Poďte sa teraz akože čo to. Dobre, nechápem. Možno už koľko minút, ale zatiaľ my ideme pre Celestiala. Ideme? Poďme pre 3. Celestiala a 3. Celestiala. OK. Na 30 sekúnd sa spávame Celestiala. Pripravujem sa. Vidvajna. Bežím, alebo skôr skáčem už. Sa dá povedať. Ojojoj, zožgúvanie, toto nemám rád. Toto by sa nemalo diať. To neznášam. Prespávnuj sa Celestiala, pripravte sa. Už sa teším. Dobre, 3, 2, 1, Celestial sa ide spávnuť. Ide. To nemyslím vážne. Ja zase tu ten kompaktovný diskalóny. A keď bude overflowing secret area, to by bolo hrozné. Tomuto viem, že to sa nikdy vrsováva. Ojojoj. Koľko fantov. OK. Počkaj, on je taký dosť tučný. Koľko fantov. Dobre, skáčem. Idem tam. A ešte nezabudnite. Aha, úplne som zabudol. Kliknite ten odberík, viete, taký nové, že je zvonček a také tam vecičky. Odberík. Viete, to znamená slovo odberík. Tento bude čiže dávať asi 1 trilión. No hej. Dobre, a ideme otvoriť Lucky block, lenže toto si ešte vylepším. Z toho fiazu ti vie iba padnúť, proste iba z toho ti vie padnúť. Poď. Dobre, climb Lucky block. Poďme. 3, 2, 1. OK. Dávam like. 8,5% šanca. Není zlé. Počkaj, ja vôbec mám Svaxole, či sa to volá? Aha, no mám vlastne asi, hej. Či? Hej. Už by som mala jednu, či? Dobre, poďme si troška taký. Tak jumpujem, toto je hrozné, ako jumpujem. Žiadne Svaxole, či nie? Nie. Jakže? A však potom jak mám v indexe? Lebo ja som už aj mal minulé indexe, dobre. Tak poďme sa pozrieť na druhé vlastne. Toto sa dáme CDčka, čili. Tretie pozrieť to viem, že tam nemám nič. To nemám. No dobre, môj prvý Svaxodon asi, hej. Poďme tohto vyupgradeovať, lebo 27 miliónov. Není zlé. Vôbec. Upgrade čas. Dám takú krásnu kameru. Takúto. To bol vypkutnané na max. Dobre, a upgrade. Choďte pozrieť sa na môj YouTube kanál, ale nezabudnite dať odberík. Proste odberík pre mňa by bol veľmi dobrý, ak by ste dali jeden. Mne by to veľmi pomohlo. Takže dajte ten odberík. A čaute, toto video končíme zo 67 kvadrilión peňazí. Ešte na budúce vlastne upgrademe jeden speed a resetneme. A čaute, vidíme sa vo ďalšom videu.